Blake Harris, áno, dám si to, ale musím povedať, že doma na mami sa nenakladá 7-ročným deťom, ty vieš, a to takto to bude vždycky vtedy, keď bereš mikrofón do rúk, budeš tým propos uzdávať niečo fajnové a ja ti poviem, že tvoj klobúk je tak fajnový, pekný, ako si ho dal, dneska ti to seklo, ako si sa sladil, si môj král toho všetkého, čo si tu dal, dal si dobre, tak ešte ukáž, čo v sebe máš, čo máš vo svojich ústach, čo dáš voľne, nejaký freestyle, niečo, čo bude školské. Yes. Chce ještě někdo rapovat? Jo. Kebyste chceli všetci rapovat, dajte ruky všetci hore tak. A kto chce rapovat, všetci dajte ruky hore tak. A si velmi nadržaný pták, na ten mikrofon fuck motherfuck. A nemůžem ti věci k tomu povedat, jsou tu chlapci a těž si tu chcou tak dát. Yeah, hey. A je tu s mnou moment, jdeme přes ty hroby, jedeme i tu blíkové, a my se jak ty konce. Na hlavní čorty, jdeme si střílet řeknou. A dávám tu na oheň, říct perfekt, hezky jak to. A